Ahojte priatelia, tak dneska mám pre vás opäť Mazdu. Dovolím si tvrdiť, že asi po dlhšom čase, lebo už dlhšie nebola Mazda. Asi som vám to ani veľmi nechcel natáčať, lebo mali sme ich dosť teraz poslednú dobu, hlavne leto, jeseň. Vlastne my tie auta preverujeme stále ich máme veľa, len som vám nechcel videá dokola točiť. Ale dneska to mám opäť také zaujímavejšie a verím, že vás zaujíme takéto video, takáto Mazda. V nám sa vlastne ozvala klientka, ktorá hľadá pre jej dve deti a pre ňu také rodinejšie auto. Prioritne musí mať veľa miesta, musí byť dobre do mesta, takže bolo mi jasné, že Mazda je veľmi dobrá voľba. Samozrejme Mazdu prioritne kupujeme u tohto predajcu, takže sme samozrejme aj našli to, čo sme hľadali. Je to Mazda 6 2023, má najazdených nejakých 20 000 km, je to 2-litrový 121 myslím kW benzínový atmosférický motor, je spojený so 6-stupňovým hydrominičovým automatom, takže povedal by som, že do mesta je to taký ideál. Určite je to lepšie jak dvojspojky tuto u konkurencie so suchými spojkami a podobné srandy do mesta. Takže chcel som hlavne spoľahlivú techniku pre tú zákazničku, nech fakt má dlhodobo veľmi spoľahlivé auto, nech tam není potenciálne nejaký problém, chyba. Čo sa týče tohto konkrétneho kúsku, nikdy nebolo havarované, nič na ňom nebolo opravované. V minulosti boli na vozidle polepy. Tie polepy, keď sa dali dole, tak bohužiaľ nie vždy sa podarili odstrániť tak, ako by mali. Takže ostali flaky na kovových dieloch, takže sa tu 3 diely museli prelakovať. Hrúbka laku je tam okolo 150 a podobne 150, 170, takže žiadna katastrofa typu tmelenie, opravovanie sa tam nediala. Tak s tým nemáme vôbec problém, urobené je to pekne z takých výhrad exteriérových. Tu sú škrabance, tu a tu, čo už nebude sa dať rozleštiť, lebo je to do základu. Čiže toto je také trošku negatívum z vizuálu. Technicky auto v super stave. Má to len 20 000 km, takže všetko tu tak vyzerá, ako má byť. Diely neboli povolované, servisná história sedí, to sme preverovali. Olej pekný, čistý, ale bude sa musieť urobiť servisná prehliadka, olej filtre. Aj kvôli tomu, že vozidlo je v záruke do 2029, mám taký pocit. Takže aby bola platná tá záruka, musí sa samozrejme urobiť v autorizovanom servise servis. Poďme ešte do interiéru sa pozrieť. Interiér, no čo vám poviem, pekné voňavé auto. Toto vypnem, nech to tu necinká. Pekné voňavé auto, čisté, neokopávané, nezničené, veľmi pekné. Z výbavy tu máme adaptívny tempomat, tu vidím vyhrievané sedačky, je tu aj farebné head-upko. To asi nebude vidno, že je farebné, ale nevadí, máme ho tu, musíte mi dôverovať. Držanie v prúhoch a také tie klasiky, čo Európska únia nariaďuje, to tu je samozrejme. Takže pekná 6 v záruke, atmosféra, automat, hydromenič, čiže za mňa ideál do mesta. Jasné, je to kus väčšie auto, ale žiaľ dve deti sa nedajú voziť vo Fabii, respektíve dajú. Ale keď človek má tu možnosť si zaplatiť za väčšie auto, tak je to super voľba.